mé strany zhodnocení zápasu. Já jsem rád, že jsme vyhráli. V podstatě ani jsem nepřemýšlel o tom, jestli bych chtěl vyhrát o bod nebo o 25, ale jeli jsme sem s tím uchovat tu naši vítěznou sérii a jsem moc rád, že se to povedlo. Dneska jsme určitě byli lépe střílejícím týmem a bylo to také vidět na skóre. Chvíli nám vycházela i změna obran, takže já jsem dneska spokojený. Boli sme dnes očakávanie kvalitného zápasu, pretože zápasy s kvalitnými celkami sú motiváciou a verím, že aj dnešný zápas aj napriek stavu bol dobrým zápasom. Aj keď môžem povedať rovno, sme ten zápas nezvládli, najmä z základne, z ktorej sme do toho zápasu mali ísť, a tá základňa mala spočívať v obrannom určitom krytí jednotlivých kombinácií a hráčov súpera. Takže myslím si, že toto vytvorilo predpoklady na to, čo som aj hovoril v polčase, že aj naše slabé rozhodovanie v útoku bolo vplyvom nízkeho nasadenia v obrane a útok sa začína v obrane. A Pezinčania tej obrane dokázali byť, by som bol povedať, tak viac chtiví po lobdách, po doskokoch a po protiútoku. Potom aj tá streľba išla. Ten sumár je asi v tom, že si Pezinok vrátil to, čo sme mu ukradli na domácej palubovke. Možno, že keď má nás niečo tešiť, len to, že to nebolo takým výrazným rozdielom, ako sme vyhrali my. V sumáre sa dá povedať asi toľko, že naša bilancia je vyrovnaná, no a také podhubie toho zápasu, ktoré som pripomínal v tom, že 36-bodová prehra doma nie je deprimujúca a družstvu pomôže k vyburcovaniu, sa potvrdilo aj v dnešnom zápase. Ja verím, že aj táto prehra, ako každá prehra, dobre rozanalizovaná, len pomáha družstvu k naplňaniu ďalších cieľov v sezóne a tie sú pred nami a ja verím, že bude naša výkonnosť taká ako doposiaľ.